Inovácia je slovo, ktoré v technologickom svete počúvame z každej strany. Nie vždy však znamená to isté. Nedávno sme sa ale dočkali telefónu, ktorý za tento pojem neskrýva iba drobné vylepšenia, ale prináša skutočne nové funkcie. Tým telefónom je Huawei Mate 20 Pro a toto je naša recenzia. Úspech je to o to väčší, že podobne inovatívne telefóny predstavuje tento čínsky výrobca v poslednej dobe ako na bežiacom páse. Nový Mate 20 Pro tak musel po modeloch Mate 10 Pro a P20 Pro naplňať skutočne vysoké očakávania. A že sa mu to podarilo. Krásny veľký displej s moderným, i keď nepopulárnym výrezom, dostal vyššie rozlíšenie a elegantné zaoblené hrany. Tie nie sú zrovna najpraktickejšie, no vyzerajú štýlovo a telefón vďaka ním pôsobí v ruke extrémne tenkým dojmom. Displej má krásne farby, skvelý jas a doťahuje sa na Samsung, ktorý je v tomto smere špičkou na trhu. Aj zvyšok telefónu srší luxusom. 3,5 mm jack by ste tu síce hľadali márne, no prekvapí prítomnosť infračerveného portu. Atraktívnym doplnkom je akcentované červené tlačidlo či texturovaná zadná strana, vďaka ktorej sa telefón menej šmíka v ruke a zachytáva menej otlačkov. A kde je čítačka otlačkov prstov? No predsa pod displejom. Huawei Mate 20 Pro je totiž jedným z úplne prvých zariadení s touto technológiou na našom trhu. Nás veľmi teší, že aj napriek tomu, že ide o takéto moderné riešenie, funguje výborne a spoľahlivo. Huawei nenechal nič na náhodu ani po stránke výkonu. Nový čip Kirin 980 je extrémne výkonný a vďaka 7-nanometrovej výrobnej technológie je energeticky efektívny. Spolu so 6 GB RAM a 128 GB vnútornej pamäte sa tak môžete tešiť na prvotriedny výkon, skvelý multitasking a množstvo pamäte na rozdávanie. Ak by vám to predsa len nestačilo, Huawei má aj tu inovatívne riešenie. Je ním nová nano memory karta, ktorá pasuje presne do slotu na nano SIM kartu. Huawei tvrdí, že Mate 20 Pro je najvýkonnejší Android na trhu. Okrem iného má ísť aj o skvelý herný telefón, no populárny titul PUBG Mobile si zahráte iba na najnižších detailoch. Žiaľ, chýba optimalizácia. Snaď to už ale čoskoro vyrieši softvérový update. Pri bežnom a náročnejšom používaní vám tak výkon určite chýbať nebude. Okrem toho, výrobca udáva, že telefón si tento výkon udrží po dlhú dobu. To žiaľ otestovať zatiaľ nevieme, avšak vieme potvrdiť, že v súčasnosti ide o jeden z najrýchlejších telefónov na trhu. Tomu pomáha aj software. Mate 20 Pro je jedným z prvých telefónov, ktoré majú predinštalovaný nový Android 9.0 Pie. S ním tu nájdeme aj nadstavbu MIUI 9.0, ktorá prešla drobnými obmenami. V novej verzii je elegantnejšia, celistvejšia, praktickejšia, aj napriek tomu si zachovala všetky svoje možnosti prispôsobenia, na ktoré sme zvyknutí. Huawei dokázal inovovať aj tam, kde to mal najťažšie. Na mysli máme fotoaparát, ktorý dokázal zlepšiť z už aj tak vynikajúceho modelu P20 Pro. Mate 20 Pro ponúka novú zostavu fotoaparátov. Už známy 40-megapixelový hlavný snímač a 8-megapixelový telefotoobjektív bol doplnený o nový 20-megapixelový širokouhlý snímač. Vďaka tomu je fotoaparát ešte flexibilnejší ako doteraz, okrem trojnásobného optického priblíženia či veľkého 40-megapixelového snímača, ktorý zase exceluje v noci, máte k dispozícii aj širokouhlý fotoaparát pre fotenie interiérov, veľkých skupín ľudí, ale aj každodenného života z inej perspektívy. Táto kombinácia fotoaparátov je jednoducho skvelá. Mate 20 Pro naďalej exceluje v nočnej fotografii aj pri priblíženej fotografii. Štandardné fotografie sú rovnako výborné. Ešte lepšie pôsobia fotografie počas dňa. Vidieť tu vynikajúci dynamický rozsah, skvelú úroveň detailov a verné podanie farieb. Veľmi dobre funguje aj portrétový režim, ktorý síce stále pôsobí trošku umelo, no aj v tomto smere spravil Huawei krok vpred. Vylepšená je aj umelá inteligencia, ktorá teraz rozpozná stovky rôznych scén a prispôsobí im nastavenia fotoaparátu. Okrem toho, tu nájdeme aj nový režim Super Makro, ktorý tiež aktivuje umelá inteligencia a dovolí vám priblížiť sa k vašim objektom oveľa bližšie ako doposiaľ. Tešiť sa môžete aj na ďalšie nové funkcie. Okrem animovaných nálepiek a filtrov pribudli portrétové filtre aj do videa. Viete tak oddeliť postavu od pozadia, ktoré môžete rôznymi efektami skrášliť a zmeniť a vytvoriť zaujímavé umelecké videá. Kvalita samotných videí je pritom veľmi dobrá. Skvelá je úroveň detailov a dokonca aj nahraný zvuk. Naopak, skutočne slabá je stabilizácia videí. Tá pôsobí kostrbato, po bokoch záberu vytvára nepríjemné vlnenie a to aj pri pomalšom pohybe. Žiaľ, deje sa to vo všetkých rozlíšeniach a frekvenciách videa. Jedinou útechou je fakt, že túto nedokonalosť by v budúcnosti mohla odstrániť softverová aktualizácia. Určite ste zvedaví, ako v našom testovaní obstála nová 4200 mAh batéria. S radosťou môžeme skonštatovať, že úplne naplnila naše očakávania a Huawei Mate 20 Pro je znovu maratóncom. Na jedno nabitie sme počas dňa telefón mohli aktívne používať aj 6-7 hodín.
Huawei tak potvrdil, že je v tomto smere jednoducho jednotkou. Okrem toho je Huawei Mate 20 Pro prvým smartfónom tohto výrobcu, ktorý podporuje bezdrôtové nabíjanie. A nie hociaké. Dobijete ho špeciálnou 15W rýchlou nabíjačkou a zároveň viete z telefónu spraviť bezdrôtovú nabíjačku pre ostatné zariadenia. Jednoducho k nemu zo zadnej strany priložíte vaše hodinky alebo telefón, ktorý podporuje bezdrôtové nabíjanie a môžete dobíjať. A keď je čas dobiť samotný telefón, Huawei má pre vás znovu prekvapenie. Tým je nová 40W super rýchla nabíjačka, ktorá aj túto extrémne veľkú batériu dobije za niečo iba vyše hodiny. Vďaka tomu sa Huawei Mate 20 Pro stal absolútnym šampiónom v našom teste rýchlosti nabíjania. Výrobca nám tak znovu ukázal, že dokáže inovovať už aj tak fantastické zariadenia. Ešte lepší dizajn, znovu fantastický fotoaparát, skutočne užitočné funkcie, vyšší výkon a fenomenálna batéria. To všetko je recept na jeden z najlepších smartfónov na trhu. Trošku nás mrzí fakt, že v niektorých prípadoch zlyháva software. Tieto neduhy snáď ale už čoskoro odstráňa softvérové aktualizácie. Aj bez tých je ale Huawei Mate 20 Pro telefón, ktorý v mnohých smeroch valcuje konkurenciu a v tých ostatných veľmi nezaostáva. Ak zvažujete kúpu vlajkovej lode, Huawei Mate 20 Pro by mal byť rozhodne pri špici vášho zoznamu kandidátov. Ak radi fotíte telefónom, alebo potrebujete nekompromisný výkon či nekončiacu výdrž batérie, tento telefón má takmer všetko. Ten zvyšok snáď už čoskoro vyriešia spomínané updaty. To už je z našej recenzie všetko a my sa na vás tešíme znovu na budúce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like, prípadne odber na náš YouTube kanál a vidíme sa na budúce. Čaute!